Brána 17. Názory. So svojimi postrehmi čakám, kým ma o ne niekto požiada. Viem, že keď sa ma ľudia opýtajú na moje postrehy, budú si ich skutočne vážiť. Som si vedomý, že to, čo je pravdivé pre mňa, nie je vždy pravdivé pre iných. Každý z nás má svoju vlastnú jedinečnú cestu a naše vnímanie vytvára naše chápanie. Slúžim pravde a čakám na tých, ktorí sú v súlade s mojou pravdou. Zadania. 1. Čo robíte s nápadmi a inšpiráciami, ktoré vo vás vzbudia nadšenie? Dokážete si udržať nápady a nechať ich správnym ľuďom, ktorí ich dostanú do fázy klíčenia vašej tvorby? 2. Čo pre vás znamená slovné spojenie slúžiť? Ste k službám? Chcete slúžiť viac? Dokážete slúžiť sami sebe bez pocitu viny?